Počkaj, to musím ja ako veliteľ. Tento odlož, ten je pre Šimona. Á, jasné. Ja si treba len túto chlapčekovi, lebo ja to vyhrám silou, s valmi! Tak, čero, pijem, že za mamočkou pôjdeš plakať po sudňu. Rozkôr si tatíkovi do Montarkovej kosole. Zatí, čári, čári, čári! Nikita, Nikita! Naozaj, že zás vymyslí nejaký podfuk. Tvári sa ako hviezda. Neboj sa, skončí skoro, ako každý rok. Chalani, pome! Prosím, pozor! A pretože život hasiča je plný zvratov a prekvapení, naši dvaja súťažiaci si vymenia miesta! Poďme, zmeníme. Si hasič? Makaj. Utekaj. Takže, priatelia, a teraz prichádza tá chvíľa. Bezohľadný občan! Zapáľ oheň, udatní hasiči! Pripravte sa! Hori, pomoc! Rob paniku trochu aj ty! Pomoc, ľudia, pomoc! Zhorí mi dom! Nájde sa nejaký pekný a chrabrý hasič, ktorý ma zachráni! Charlie! Udatní hasiči, ste pripravení zachraňovať životy! Takže, na môj povel! Poď! Janku, da podváza! Tak byš dnes na paralympiády! Paráda, poď! Počúvaj, ešte naozaj, prosím. Ja ťa odnesem. To je, hej, stoj! Hej, ale veď už ma zachrániť, ja! Aj moja! Poď mi, na mimo! A víťazom sa stáva chrabrý Mikita Chrabrenko! Dobre, sláva víťazom a čest porazený. Dobre, Charlie, dobre! Ja som zrušený. Videl si, boli jak tie dvaja z Titanicu. Teda pravda, nikdy som ho nevidel takého nabudeného. Tak to sme ani nemuseli podvádzať. Však jeho ženie láska ku Petre. Keby trebalo, tak dvihne aj cisternu.